Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie, kde sa venujem jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás ďalšia výzva. Dúfam, že bude náročnejšia ako tá, ktorú sme robili naposledy. A tá výzva by mala byť niekde v tejto oblasti, skúška čarovania. Ukáž svoje magické schopnosti tak, že využije všetko, čo si sa naučil dosiaľ v programovaní. Máme získať mince v určitej hodnote, to sú bonusy. Vieme, že zlatá minca má hodnotu 3, takže ak chceme dosiahnuť to najlepšie hodnotenie, musíme získať 8 mincí. A tú mincu získame vždy za úspešné vyliečenie alebo zničenie nepriateľa. Máme tu 8 krížikov, 8 x 3 je 24. Nevieme, čo sa za tými dverami nachádza, ale vždy tá dvojica je priateľ, nepriateľ. A priateľovi samozrejme musíme pomôcť, nepriateľa musíme zničiť. Kúzla, ktoré môžeme použiť, nájdeme v pomoci. Máme tu liečenie, to okamžite zvýši zdravie cieľa na 300. Regne to je regenerácia, postupne navráti to pôvodné zdravie, ale trvá to nejaký čas. Tu máme jedovatý mrak, to je priestorové kúzlo, ktoré otrávi všetkých nepriateľov okruhu 10 metrov od cieľa. Tu musím upraviť potom preklep. Shrink zmenší jednak veľkosť, hmotnosť aj zdravie cieľa. Potom tu máme silný magický blesk a máme opak zmenšenia zväčšenie. Tak najskôr si musíme vytvoriť nejaké funkcie, pomocou ktorých sa budeme pohybovať. Tak prvá funkcia vpravo nám pohne hrdinu doprava. Začíname na 10, skončíme na 18, takže o 8 viacej. Použijeme mu XY a mohli sme si vytvoriť funkcie, alebo to môžeme dať hneď priamo do opakovania. Sa to bude opakovať vlastne 4 krát. Tak môžem to vyskúšať tak, že nie funkcie, ale dám si for i v rozsahu 4. Máme tu 4 páry dverí. Takže naskôr pôjdeme vždy doprava. Čiže od pozície hrdinu slepec sa bude meniť. Ten slepec sa zvýši o 8. A riadok sa nebude meniť, stále budeme v tom istom riadku. To je pohyb doprava. Keby som to spustil, tak pôjde 4 krát doprava. Spustiť. Dobre, takže to nechcem. Ja chcem, aby šiel raz doprava a začneme vždy hornými dverami. Tak posunieme sa nahor. Takže keď ideme nahor, vtedy sa nemení stĺpec, ale mení sa riadok. 32, 30, 40, až opäť 8. Hero, pos, y a pridáme plus 8. Sme nahor. Niekedy beníme dovnútra, ak tam bude predmet, ak tam bude elixir alebo jed. Ak tam bude priateľ, nepriateľ, budeme z tohoto miesta kúzliť. Takže ten návrat naspäť musím urobiť trochu inak, pretože neviem, či sa budem vrácať naspäť o 8 alebo o viacej, ak behnem pre nejaký predmet.
Takže ten návrat späť musí byť na ten istý stĺpec, ale riadok bude pevný. Ten stredný riadok má 32. To je kvôli tomu, ako som už povedal, keď nájdeme zadaný predmet, aby sme sa vrátili na riadok 32, pretože keď je predmet, dáme tomu tu, keby sme použili tých 8, to by sme nedostali tam, kde chceme. My chceme byť v strede a z toho stredu pôjdeme dole o 8, čiže opäť sa riadok nebude meniť, opäť sa nebude meniť stĺpec, ale riadok sa zmení od tých 8 smerom nadol. A čo keby som ho hneď posúval pevne na tento riadok, to je 24, a tým by som si ušetril prácu. Pretože vždy z toho horného, či už pôjde do tých dverí alebo nepôjde, vždy sa bude vrácať na 24. Takže by som to mohol ešte urobiť takto, že tu dať 24 a tento riadok úplne dať preč. Takže mal by som byť v týchto, na tomto dolnom mixku, a potom zas pôjdem do dverí, nepôjdem do dverí a musím sa vrátiť späť do stredu, ale predsa len tu potom budem musieť jednu metódu vymyslieť, metódu dvere, keď som sa už rozhodol, že nebudem používať metódy pre pohyb vpravo, vľavo, nahor, nadol a do stredu. Tak keď si vybavím, čo treba, tak sa musím zas vrátiť späť do toho stredu na pevný riadok, čiže na riadok 32, to je stred. No a potom sa posuniem doprava ešte raz. A už sa to bude potom opakovať. Takže doprava. To znamená, sa zväčší stĺpec 8 a riadok zostane ten istý. Vlastne doprava sa posúvam iba v strede. Takže by som tam mohol dať ten stred a ten stred je 32. Takže by som to mohol dať aj tu. No, idem to vyskúšať zatiaľ bez otvárania dverí, ale možno, že keď vstúpim na to isko, sa tie dvere aj tak otvoria. Ale cieľ je dostať sa na všetky x-ka a dostať sa na koniec. Uvidíme, či to funguje toto. Vyzerá, že je to všetko v poriadku. Iba šabanani. Zor nidl bridge. Nejako to oddelím, sa mi to nepáči. Ninaru zík. Vidíme tam aj tých našich priateľov a nepriateľov a elixír a jed. Teraz neviem, či jed je červený alebo zelený. To zistíme. A zistíme si potom typy tých nepriateľov. Takže pohyb by fungoval. A teraz musíme nadefinovať funkciu. Môžeme ju nazvať kľudne dvere. Alebo kúzlo. Kúzlo radšej. No niekedy to nebude kúzlo. Niekedy áno. Nazveme to dvere. Ale vo väčšine prípadov 8. Koľko máme tých 8? 7 osminách by to malo byť kúzlo. Nepoužijeme kúzlo iba pri elixíre. Takže vždy si zistíme,
či je tam nejaký nepriateľ, nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Zistíme si, či je tam priateľ za tými dverami, nájdeme si najbližšieho priateľa. Zistíme si, či je tam nejaký predmet, nájdeme si najbližší predmet. A teraz bude podmienka, ak nájdeme nepriateľa, tak čo mu urobíme? Musíme zistiť, aký to je typ. Tak ideme na toho prvého. Dáme si to od začiatku. A čo nám povedal ten prvý? To je náš. Toto je náš. Takže môžeme si dať najskôr pas. Akože zatiaľ nič. Inak ak priateľ. Ak je to priateľ, zistíme si jeho typ. Toto vyzerá byť na vojaka, áno, vojak. Takže ak typ priateľa je vojak, musí to byť reťazec. Ak je to vojak, tak čo mu urobíme? Čo hovorí? Pomôž mi, som vážne zranený. Takže mali by sme použiť heslo liečenia na cieľ, ktorým je priateľ. Dobre. Pokračujeme ďalej. Máme tu ogra. Mám troliu krv, zregenerujem sa veľmi rýchlo. Takže, ak to bude nepriateľ a ak typ nepriateľa bude ogr. Mám troliu krv, zregenerujem sa veľmi rýchlo. Čo na neho použiť? Zatiaľ neviem. Tak dáme tam pas. Ideme ďalej. Iba šabanane. I'm just big. Bitkára. Hovorí nám, že malý človečik. Takže si zaklada na svojej výške. Takže by sme mohli dať, že inak ak typ nepriateľa je bitkár. Tak ho zmenšíme. Zmenšíme to príkazom shrink, cieľ je enemy. Pokračujeme ďalej. Zor Nittle Bridge. Okrad duponohu, ktorý je momentálne malý. To je goliáš. Takže inak ak typ priateľa sa rovná goliáš, tak to by sme mali zväčšiť. Zväčšenie je tu. Zväčšujeme priateľa. Ideme ku tretiemu páru dverí. To je špión. Dokážem sa vyhnúť všetkým tvojim kúzlom. Tak aby sa nevyhol, tak použijeme na neho ten jedovatý mrak, tomu by nemal ísť. Takže ak je to špión, použij jedovatý mrak. Jedovatý mrak je toto. Takže nepriateľov by som mal mať vybavených. A ešte tam je jeden náš priateľ, to bol tuším Paladin, a ten je otrávený. Tu by som asi ten tretí typa nemusel dávať. Je jasné, že ak to nebude ogr ani bitkár, musí to byť špión. Tak môžem to použiť tu. Nebudem sa zaťažovať zistovaním, či je to Paladin, musí to byť Paladin. A tomu chceme vrátiť pôvodné zdravie, takže použijeme to regeneráciu na priateľa. Takže všetko okrem toho predmetu by som mal mať.
Vyskúšam si to až nakoniec, verím si. Takže nakoniec musí to byť predmet, takže nemusím tam ani dávať tú podmienku inak ak predmet. Myslím, že si to môžem dovoliť. No a teraz ak typ predmetu bude jed. A vlastne kvôli tomuto všetkému som nastavil ten návrat do stredu na pevný riadok 32 je myslím, že stred. Takže ak to bude jed, tak sa zväčším, tým sa mi pridá aj zdravie. Zväčším samého seba, takže hrdinu. A vždy, či to bude jed, či to nebude jed, pôjdem pre ten predmet. Takže to môžem dať mimo tej podmienky if. A pôjdem pre ten predmet. Takže item pos x. Item pos y riadok. No a potom mi zabezpečí tento riadok návrat do stredu. Čiže na riadok 32. No a ak to bude elixir, tak sa nezväčším, jednoducho pre neho pôjdem. No ideme vyskúšať, či je tam chyba. Či tam nie je chyba. Dúfam, že nie je, ale môže sa stať, že tam bude. Hlavne s tým predmetom uvidíme. Takže zväčším si to na celú obrazovku a môžem to spustiť. Za esse. Za minina. Viva Shaba Nani. Zor Nittle Bridge. Free Jailco. Inaru Zeke. Esutla. Mám tu ešte tú chybu, že vôbec som nikde nevolal tú metódu, ktorú som si vytvoril. Tá metóda sa volá dvere. Takže idem doprava, idem hore a zavolám metódu dvere. Potom idem na... Prečo tu mám 2432? Má to nejaký význam? Idem na 24. Tu je 32. riadok. Tu je 24. Ešte raz, takže idem doprava, to je toto. Potom idem 8 hore, to je toto. Zavolám tú metódu dvere, keď ju zavolám, tak idem späť na riadok 24. To má... Riadok 24 je... Tuto má aký význam. Na 24 idem. A má to význam. Po horných dverách idem na dolné dvere. Tam by som mal použiť znova buď kúzlo, alebo ísť pre predmet. Keď to urobím, vždy sa chcem vrátiť do stredu a posunúť sa. No, malo by to byť v poriadku. Už má jedine ten predmet môže prekvapiť, že ho nenájdem. Tak ideme na to. Pomohli sme vojakovi, dostali sme odmenu. Zväčšili sme. Dobre. Vyvážili sme jed. Použili sme priestorové kúzlo. To bol elixír. A zoberieme jed. Ale myslím, že nám niečo nevyšlo. Chýbajú nám 3 body. 8x3 je 24. Dáme preskočiť. A musím sa pozrieť na niektorého,
nepriateľa som, tuším, použil zlé kúzlo. Code combat. Ak si teraz spomínam, sa mi zdá, že som vôbec nepoužil ten blesk. Použil som ho na niekoho. To by sme mali aj podľa toho hodnotenia zistiť. Keď si to spustím... Dobre. Skvelé, toto je najlepšia voľba pri vážnych zraneniach, hovorí učiteľ. Takže vojak je v poriadku. Mám troliu krv. To je ten ogr. Zregenerujem sa veľmi rýchlo. A čo som na neho použil? Aha, tu som zabudol. Zabudol som použiť to kúzlo. Tak čo mu dáme? Blesk. Na nepriateľa. Zmenšenie jed blesk. No. Uvidíme. Máme 100%, zväčšujem to. Tu uvidíme hneď, ak dostaneme pochvalu. Takže... Vyliečený. Minca prišla. Dobre, blesk. Proti trolom je toto pochvalené. Vrátili sme ho karmokost. Zmenšili sme ho. Vyvažujeme jed. Ašanubi. Použijeme priestorové kúzlo, jedovatý mrak. Takže červené je elixír a zelené je jed. Vidíme si pre jed v zväčšenej podobe a dostávame odmenu. Blahoželám A++. Bolo to jednoducho. Perfect. Majte sa.